Ahojte všetci. Teraz vám ukážem, ako nainštalovať deliacu stenu do budy pre psa, ak bola buda pre psa pridaná neskôr. Balenie bude obsahovať 4 posuvné časti a samotnú priečku. Otvoríš psiu budu. Vložili ste priečku. Je hneď vedľa dverí a má 2 kratšie a 2 dlhšie posuvné mechanizmy. Dlhšie posuvné prvky, a to predovšetkým ten prvý, vyvrtate hneď vedľa dverí, pričom je dôležité dbať na presnosť a správne umiestnenie. Potom kratší posúvač dozadu. A položíš to hneď vedľa z druhej strany. Tlačíš na neho. Otočíš skrutkou. Potom aj z kratšej strany, a tak bude priečka odnímateľná. Dobre? Takže priečku používame iba v zime a v lete ju vyberáme von. Šmýkačky psovi prekážať nebudú, ale v lete tam bude pohodlne a priestranne. Však používajte toto iba na zimu. Ahoj!